Pôvodne to mala byť dvojdňová edukácia a družba všetkých slovenských ženských spolkov, ktoré zastrešuje Asociácia slovenských spolkov žien, no nebolo to možné uskutočniť z dôvodu aktuálnej epidemiologickej situácie. Tak správna rada asociácie na svojom zasadnutí rozhodla, že dielne budú usporiadané po regiónoch, teda pre Banát v Padine, pre Báčku v Hložanoch a pre Sriem v Starej Pazove. V Padine sa tak zišli členky všetkých banátskych slovenských spolkov. Z Kovačice, Vojlovice, Bieleho Blata, Aradáča, Hajdušice, Jánošíka a Padiny. Zo 30 žien participovalo v dielňach na tému rovina, kukurica a jej použitie vo výžive a výrobe špecifických vojvodinských suvenírov. Prvo sme si sa porozprávali o všeobecne o kukurici, o jej čo sa všetko, na čo všetko sa používa, taký sme mali voľný rozhovor, možno sa ženy rozpamätúvali z detstva, čo sa pamätajú, na čo sa kukurica používala. Potom sme sa podelili do skupín a začali sme s dielňami. Jedna skupina miesila chlieb kukuričný a druhá robila suveníre, vlastne kvety zo šúpolia. Prvá dielňa bola práve zo šúpolia, sme robili rúže. Ako vidíte, sú to krásne výtvory narobené. Robili sme dvojaké rúže, napríklad takéto z celého šúšťa, kde sa len pozavracajú strany a vypadne krásna ružička. Alebo druhý typ rúží znamená tieto, ktoré sa nám podobajú ako štepené ružičky. Farbili sme to šúšťa s farbami, takže máme rôznych farieb ružičky. Ženám sa to veľmi páčilo. Okrem dielne, v rámci ktorej sa robili krásne výtvory zo šúpolia, ženy upiekli i chlieb z kukuričnej múky a prezentovaný bol i postup prípravy tzv. Gerheňa, ktorého hlavnými ingredienciami sú kukuričná kaša a strúhaná tekvica. Toto je tak akože gerheňa. Doňho ide 2 štvrťlitrové šolke kukuričný gríz, 2 štvrťlitrové šolke obyčný gríz, 1 šolka olej, 1 šolka mlieko, aj 1 šolka cukor. Ide 1 vajce, pecivový prášok, kila aj 200 gramov tekvici. To všetko zmiešame a potom sa dá piec na 180 stupňov do rérni. Pečie sa tak od príliky asi pol hodiny. Na záver krásne stráveného dňa prítomné členky urobili súvahu, či boli stanovené ciele projektu dosiahnuté. Zhodli sa, že všetky aktivity, ktoré projekt zahŕňal, sa vydarili a výsledky rovnakých boli nad očakávanie. Všetky odišli s najkrajšími dojmami. Prespokojná som s organizáciou a teším ma, že sa nám odvolali všetky banátske spolky. Myslím, že aj keď robíme tekvicovú zábavu, dopadne vždy veľmi všetci rady chodia, takže aj teraz som spokojná. Teší nás, že po dlhšom čase sme sa naozaj stretli a veľmi sme rady aj naozaj si pochvaľujeme túto akciu, lebo rok je dlhý už za nami, kedy bol ťažký, bez stretnutí. Všetci sme sa zúčastnili, poneváč nemohli, v akom počte sme chceli prísť, po 3 členky z každého spolku, aj Padinský spolok zorganizoval si veľmi krásne, príjemne je, veľmi veľa sa naučili ženičke robiť, ale čo je najpodstatnejšie, že toto už chýba ženám. Veľmi sme sa veľa niečoho naučili, ale aj sa smiali, aj rozprávali, nejaké žarty, aj baš pekné dojmy máme. Tu je veľmi pekne, prvý raz sme na tejto dielni. Ale ženy sú stvarne kreatívne. My sme robili podmetač pod misu, ale kvety sa veľmi pekne. Da nevieme, z čoho je, možno, že by sme ani nevedeli, že je to vlastne z kukurice. Bolo to teda jedno dlho očakávané priatelenie spolkárok, aké dávno nemali. Hostky si z Padiny okrem krásnych spomienok odniesli aj darčeky, ktoré pre ne prichystali hostiteľky, rúška a kukuričnými zrnami ozdobené brošne.